sezóne hrával iba v úvodzovkách, iba v druhej najvyššej súťaži Allsvenskan. Tá však má svoju kvalitu. Kvalitu však určite nájdeme aj na našej strane. Držíme palce našim hráčom, aby zahodili za hlavu ten včerajší zápas. Ako to povedal Tomáš. Pokušenia zastavený. Na modrej čiare Radivojevičová prihrávka. Sersen vypálil okamžite. Ešte môže páliť Surový gól! Vedieme 1-0. 9 minút trvalo našim. Prudká strela, ale musí byť neočakávaná, musí byť prekvapujúca. A za to bola okamžite z otočky. Flera tomu nevyšlo. Ten uspel aj proti Máriovi Bližňákovi. A ďalšia šanca rakúskeho týmu v zápätí od modrej vyrovnáva Gerhard Unterlugaver. Veľké množstvo našich príležitostí. Ten je úspešnejší skôr v tých predbránkových dorážkach, ale dokáže premieňať nájazdy a nechytateľne zavesil do ľavého horného. Miroša tam proti Starkbaumovi. Puk neprešiel do bránky a v tejto chvíli je koniec. Prehrávame s Rakúskom po samostatných nájazdoch 1-2.